Tim.
Jak som videl niečo zvláštne a nádherné, keď som ju uvidel ten deň, tú chvíľu. V jej očiach som videl niečo zvláštne a nádherné. Že ťa milujem, láska drahá. Dnes je krásny deň, keď si ťa ja zoberiem. Pri tebe budem stáť a vernú lásku vyznávať. Do smrti ťa budem ja navždy milovať. Ja povedať ti chcem, že ťa milujem, láska drahá. Dnes je krásny deň, keď si ťa ja zoberiem. Pri tebe budem stáť a vernú lásku vyznávať. Do smrti ťa budem ja navždy milovať. Keď som ju uvidel ten deň, tú chvíľu, v jej očiach som videl niečo zvláštne a nádherné. Keď som ju uvidel ten deň, tú chvíľu, v jej očiach som videl niečo zvláštne a nádherné. Dobre. Kde sam kirbi? Tá ima sarna, ale musaj nájsť. Nič kardínu. Tá svoj. Kardínu. Čalana. A vade basti? A kádri? Lermuna. Pomáčka ťa. Marča, kera a kávka, keď te umíšte, na keď tedel te, kele lavila te ňa, na? No tá múga mengo gíľa. Múga la kanáky stu mengi. Múga gíľa mengi, ňa na kým. Engel am Mensch, Adi.
A to što mi je mjela družba, zve? Evo. A u kjel kjelera... To je vakila žijate i sazva kjela zve. Ali čo, družba? Čo? Družba. Ešte da što će tak stači? Ešte što je sa njim. Da mi tam ešte pesničko žijete tam špije, on bude tam špijevat, stancovat z nevestu, ne? No, tak teraz za hluku bude. Ej, dobra. Giga! Mamu, tam beš, je pohadi. Rada bežate od mange o sako pe la nivestaki. Zojke. Zojke. Jela je da je kana? Ova čikova. No kana džana, obratnjaci. Жогоркини? Да. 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 Ja onuča da kana križana. Da sam bio. Da. Samo samko. Ja tebi kemo zoči. Ja sam. Ja, kilo. Yeah.
mondom, neked én nem hazudok. Maga szavakat, amiket mondok, szeretlek senki. Dai, calo Ramadan, palo terriam ya.
Kaj te radi? Dural? Dural, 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 ljam. Kao pernu tu malo. Da vidi od terne. No da... Inadi čajura, no, bo inadi čajura. No, no, no. E džungave, te šukar. Amari porjan. Amari šukar, lela. No. A kaj ti me cikavala te kamena? Pa cikavila. No, ane ma gavila. Ane le! Ane gre! Ane ma, ljubito, no, kuda terno. Ej, kaj će mi? Čaj je, idatko cao gledi. Glavno. Glavno. Na palubara bude. Glavno. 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 Vinjane? Nakati, kala na kamas! Na džung! Kretaj na kamas! Hvala, ma butel čaja je! A ne dabra! Dabra! Ma butel čaja! A ja nao me lijeka! A ne ma dabra! Mi čave lavri! Lek bar ni strašit u oz! Kadi! Kala na kamas! A ne, no, na kaj je! A mu zagadim! Ena za buzinja. Ani razana. A buzinja tu je. Ani kalana kamas. Vlači na buzinja. Buzinja za buzinu. Dika, no. Dika, tam ime je. Ej, odrom me baro. Marte je kana. A dika. A tari marna. Naši tu meni tazi ma nisava. Ade inji, ade inji trgi. No, meg na džara znaš i peneže mega da inji. Odrom barom nemam će na zabuzinđa laci. Na zabuzinđa. Da, kada se! Da, popirčan, but, evo, arakjamla. Arakjamla. No, baš o kaj ti petkala, ti goda cenjines. Geci mangel! A, rade, lijepa litra. Lentele kad ih šparga džungla. Lentele! Ura, lentele! E pa neka dinja! A, vešate, randla! Dinja, zavto mangel! Tortica! No, palika, ameran! Ameran! Evo, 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 Všetko veľmi ťa ľúbim.
Andrés Allá, comandé
Ja bonito nie mam. Mera mamo mera, ja i ostał sam tu ja sam. Trapim się ja trapim. Počujeme teraz aj Božie slovo z prvého listu Korinským z 13. kapitoly
je napísané: láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, neznávidí, láska sa nevyhnie, nenadýma sa, láska nie je neslušná, nie je sebecká, nerozčuluje sa, nezmýšľa zle, neraduje sa z neprávosti, ale teší sa z práva. Všetko znáša, všetkému verí, všetkého sa nádeje, všetko predtým. Láska nikdy neprestane. Amen. Toto je to Božie slovo. Keď ste vstúpili do chrámu, všetci tak, ako sme tu, bratia a sestry, tak možno v hore ste si všimli ten nápis Boh je láska, už aj na posledný, keď sme sa stretli pri svadbe, tak ste mali možnosť toto vnímať dnes takisto. A keď je bolo napísané, alebo čítané z Božieho slova, že láska nikdy neprestane, tak prečo láska nikdy neprestane? Pretože je písané, že Boh je láska. A Pán Boh je večný. A keď Boh je večný, to znamená, že ani jeho láska sa nikdy nepomíni, ale bude trvať na veky. A práve o tú lásku chceme dnes prosiť Pána Boha. A tá láska by vás prevádzala. A tie vlastnosti lásky sme si vypočuli z toho Božieho slova. Opakujem, že bolo povedané, že láska je trpezlivá. Láska je dobrotivá. Láska nezávidí. Nemá takú závisť v srdci. Láska sa nevystatuje nad iného, nevychvaľuje sa, nie je pyšná. Láska nie je neslušná, nie je sebecká. Láska sa nerozčuluje, nerozmýšľa zle, neraduje sa z toho, keď sa niečo zle deje, ale skôr je smutná, keď niečo sa zle udialo, tak ju to, tú lásku dotrápi, lebo to trápi aj samotného Pána a Boha nad nami. A láska mňa aj pretrpí tej trpezlivosti, všetko znáša. A dozvedáme sa o Pán Boh, ktorý je láska, a tiež to, čo všetko stvoril svet, stvoril človeka, dal aj manželstvo ustanovené na tento svet, poslal na svet aj svojho syna Pána Ježiša Krista, ktorý sa narodil v Betleheme, ktorý potom za nás aj zomrel na kríži, a pripomíname si, že za naše hriechy Pán Ježiš zomrel, ale potom aj odišiel k svojmu otcovi a povedal, že nám tam pripravili pri svojom otcovi miesto, aby nás to boli tam, kde on je, aby sme už narodili s tou láskou boli. Dovtedy, kým nastane ten deň, musíme ešte veľa prežiť aj na tejto zemi a mali by sme to prežívať v súlade s tým, čo nás učí Pán. Keď sa dozvedáme, že Pán Boh je láska, teda aj tej láske sa chceme učiť. Lebo Boh je láska. Keď stvoril prvý ľudí, a mohli by sme tak povedať, že prvým človekom bol Adam, tak keď videl Pán Boh, že všetko je dobre na tomto svete, keď boli rôzne zvieratka, keď boli strmé rieky, hviezdy, všetko, boli krásne a rajská záhrada, bol tam človek, tak Pán Boh videl jednu takú nedostatočnú vec, pretože ten Adam bol sám. A povedal, že nie je dobre byť človeku samé. A preto mu stvorí pomoc, ktorá je mu rovnocená, a tam už je tomu Evu, aby boli spolu a ustanovil tak manželstvo. Aby boli spolu na tejto zemi a aby sa necítil človek sám. Aj Božie slovo hovorí, že Boh je lepšie ako jedné. Vždy vedia si tak blízku stretý pomoc. Jeden človek to ťažký znaš. Niekedy nám ale priniesie aj údel život taký, že človek zostane tak, kde je sám. Ale bude jednoducho sám celý život, nevstúpi ani do manželstva, alebo zostane sám, keď napríklad manželovi zomrie manželka, alebo manželka, alebo manželke zomrie manžel a zostanú sami a musia potom ten určitý časky Pán Boh aj tým zvolá pre svoju tvár počuť. A trpezlivo to zniesť. Ale tešia sa na to, čo Pán Boh pripravuje pre večnosť, kde bude láska, kde bude nebude bolesť, kde bude zlo, ale večná radosť. A tak možno aj vy dvaja ste tak premýšľali, že bolo by smutno človek, že sami dali ste sa do ruky, našli ste sa, zapáčili ste sa jeden druhému, slovo povedalo slovo,
dohodlo sa na svadbe a vstúpili ste do manželstva. A dne, aj tento dnešný deň, keď sme v chráme Božom, pred Božou tvárou, to je dôležité, že máte tu hosti, máte tu svojich svetkov, ktorí to zvedajú na to, že poviete sľub jeden druhému. Som tu ja, ktorý zvestujem slovo Božie a tak to nočí to Božie požiadanie pre vás, ale najdôležitejšie je, že na nás veľmi má a že je tu s nami a že pred jeho tvárou toto všetko sa robí. A určite si poviete, že lepšie je byť Boh. A verím, že aj po tom roku, čo ste už spolu vyše roka, od roku 2023, keď ste mali na matrike manželstvo, tak by ste povedali si, že neviem si predstaviť, že by sme už neboli spolu. A dobre je, že sme sa našli a chceme byť spolu, že? Je to tak. Odhadol som, myslím, že už by ste asi krok späť neurobili, nie? Je to dobre, keď človek nájde niekoho, kto môže tak sprevádzať. A že aj chcete na tomto mieste dáno Božom povedať si ten sľub. Lebo Pán Boh vás ustanovil ako jedno telo. Predtým Adama a Evu a dnes sláva a chválosť. Aby boli jednoduché, v tejto dnešnej dobe, aby žili muž a žena. A všetko tak, ako Pán Boh naloží s vami. Ak počúvate Pána Boha, tak možno pre naše manželstvo, tak zvažujeme, čo je dobré a čo nie je dobré. A máme sa čo učiť od Pána Boha. A jeho hlas vlastne na tom príjemnice. Keď je to láska, trpezlivosť, dobrota, tie dobré veci. Lebo lepšie, keď dvaja žijú spolu a pekne sa deje v tom manželstve, horšie by bolo, keď boli napätia, hádky, svady. To vtedy je tak smutnejšie. Stane sa, že človek sa aj pohaštie, že dáte mi za pravdu, že poznáme to všetci, že nie sme vždy ideálni a stále dobrý, ale tak nerobíme, ale môžeme niečo, čo je zdať. Ale ten, kto je láska, tá skúči, jak to napraviť, aby sa to neopakovalo. A keď sa stane to opäť, tak aby sme povedali jednu prepáč, odpusť. A tá trpezlivosť, to je veľmi potrebné pre naše manželstvo. Tak naša úžbovi, aby vám upravilo vaše manželstvo, aby vás sprevádzal a vždy s tou láskou. Aj tento dnešný deň všetci, bratia a sestry, obracajme svoj pohľad na Pána Boha, ktorý sa o nás stará, ktorý nám dáva to, čo v životu potrebujeme. Prosme ho na modlitbách, aby nám pomáhalo. Keď máme Božie slovo, alebo máme možnosť počuť Božie slovo, tak počúvajme aj Božie slovo, lebo tam sa dozvieme, čo od nás Pán Boh chce, alebo čo nám chce darovať. A hlavne tej láske. Aby tento svet bol taký lepší. A keď Pán Boh vám aj, keď máte aj tú hodinu blízky, tak aby ste k ním mohli pristupovať, lebo ste sa naučili od Boha, ktorý je láska, tak aby ste k ním pristupovali tiež láska. Tým najbližším, ktorý na tejto zemi máte, po ktorým vás Pán Boh tiež posiela. Tak učme sa od Pána Boha. To je to najlepšie, čo žijete. Nech vás Pán Boh teda sprevádza. A tuto mám zaujímavé. Tak. Milý Slavomír, milá Maneska, keď po vykonaní občianskeho sobáša v roku 2023 teraz žiadate, aby bolo vaše manželstvo aj požiadané Pánom a Bohom. Po tom, čo ste povedali jeden druhému, áno, že si vedete seba navzájom do stavu manželského, aby vaše manželstvo teraz bolo požiadané, pýtam sa vás, sľubujete žiť vo svojom manželstve tak, ako to od kresťanských manželov vyžaduje sám Pán Boh vo svojom slove? Sľubujete? Chcete svoje rozhodnutie potvrdiť predpísaným sľubom pred Pánom Bohom a prítomnosti vašich svedkov slavnostným sľubom? Chcete? Teda
vás poprosím všetkých, aby sme povstali. A vy vás pohľadnite. Môžete si podať pravé ruky. Pravú ruku. A hovorte za mnou takto. Najprv vy, milí brat, Slavomír Tatra. Ja, Slavomír Neniča, slávnosti na svoju čest a kresťanskú vieru sľubujem pred Pánom Bohom, Otcom, Synom a Duchom Svätým a pred prítomnými kresťanskými svedkami, že teba, Vanessa, ktorú som si dobrovoľne vyvolil za manželku, neopustím ani v biede, ani v chorobe, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v nedostatku, ale budem ťa milovať, budem vás starať, vernosť ti zachovávať a tak, ako to Pán Boh vo svojom slove prikazuje, s tebou verne nažívať až do smrti. A teraz vy, milá sestra, hoďte za mnou takto. Ja, Vanessa Jeničová, slávnosti na svoju čest. Slávnosti na svoju čest. A kresťanskú vieru sľubujem pred Pánom Bohom, Otcom, Synom a Duchom Svätým a pred kresťanskými svedkami, že teba Slavomír, ktorého som si vyvolila za manžela, neopustím ani v biede, ani v chorobe, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v nedostatku, ale budem ťa milovať, teba sa starať, vernosti zachovávať, a tak, ako to Pán Boh vo svojom slove prikazuje, ste ho verne nažívať a posúvať. A teraz obaja spolu hovorte za mnou tak. Tak nám pomáhaj Pán Boh. Otec, Syn i Duch Svätý na veky požehnaný. Vaše manželstvo, ktoré ste práve uzatvorili aj pred Pánom Bohom. Ja služobník Božia gestom mocou svojho úradu požehnávam a za riadne kresťanské manželstvo vyhlasujem. Robím to v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. S prosbou požehnaj vám Hospodin zo Siona a s napomenutím Pánovho slova, čo Boh spojil, človek nerozlučuje. Ktorý si dali.
svojej láske zachovávajú všetkého zlého a vyletaní svoje nebeské požehnanie. Nech s tvojou pomocou prípadne žijú pre tebou i pre ľudí. Sklon tieto naše prosby pre ženicha našich duši, Ježiša Krista, našho Pána, na veky požehnaného. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neboď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako má na počiatku i teraz i v veky. Na veky vekov. Amen. Teraz poprosím ešte sestru kantorku, keby mohla trošku hrať hudbu. Už nech zvolí a my pôjdeme podpísať tu do zakrestie zápisnicu a potom, keď sa tu vrátime, udelím všetkým nám požehnanie a tak sa potom za zvuku tiež orgána rozídeme z tohto prostoru. Dobre? Takže poprosím zatiaľ a my pôjdeme podpísať. Svetok 1, svetok 2, hej, bude, hej. Že všetko je napísané, to je... Tuto môžete, hej. Svetok 2, Tuto, tak môžete, už keď už dávame popot. Dobre. Výborne. Ďakujem. Môžete. Svetok 2. Alebo svetok 1 môže byť. Teda je to už pravoplatné. Tak, tak. No, môže aj tam. Dobre. Môžeme to zaznamenáme. Ďakujem veľmi pekne. Sa, lidi leho
ledevle pređa. Andre Minoilo, sunav divla, suna tiro laso sara velkema. Venim magi gde vlasar me, tiđi ma, tiđi ma sa kame s divla man manga. Vlasar, lede vleha priđa, Vlasar, lede vleha priđa. Sa, lendem le a preja.
Oh,
ve bali bir orta çap diye. Dobre valiu? Dobre, ja ešte prídu. Ešte prídu. Ešte prídu, tak si... Oh,
Thank you.
Thank you.
vos daros svetos gero. Let's travel.